Vieš, že väčšina produktov na vlasy ti nedáva skutočnú starostlivosť? Najväčším trikom a pomocníkom vo vlasovej kozmetike sú najmä silikóny. Falošný lesk. Vlasy sa síce ligocú, ale len preto, že sú potiahnuté filmom. Vnútro vlasu ostáva stále oslabené. Maskovanie poškodenia. Lámanie a suchosť vlasov nemiznú. Sú iba pokryté vrstvou, ktorá vytvára dojem zdravých vlasov. Strata objemu. Silikóny sa usadzajú na povrchu. Vlasy tak zaťažujú a pôsobia splasnuto a bez života. Blokovanie živín. Vrstva silikónu a nánosu totižto bráni hydratácii. Závislosť, pretože keď ich nepoužiješ, tak vlasy sú drsnejšie a ešte viac suchšie. A tak máš pocit, že potrebuješ stále viac a viac. Lacná skratka. Sú veľmi výhodné, totižto rýchly efekt za nízku cenu. Výsledok je len optický. V neposlednom rade silikón nelieči. Niektoré sa síce vymývajú ľahšie, iné ťažšie, ale spoločné majú jedno, neopravia ani nezachránia vaše vlasy. Len zakrývajú realitu. Je to síce príjemná rýchla záchrana, ale tvoje vlasy nepotrebujú ilúziu. Viem, je veľmi ťažké vytrvať na ceste za krásnymi zdravými vlasmi, ktoré potom nepotrebujú obalovať silikónmi, pretože sú samé o sebe zdravé. Preto hľadaj kozmetiku, ktorá ti skutočne pomáha.